když vládneš pevninám, i tajfunům kážeš vám. Zem slíbenou kdysi dal si nám, kout jenž se měl rájem stát. Zahodíme. Ja tu nedostala sama, dečky, to nie je pravda, že nie budem. Pomáhame planete Zem. Či nepomáhame? No lebo niektoré plasty sa nerozkladajú a škodí to nášmu vzduchu aj prírode. Ďakujem. A myslíš si, že raz za rok to stačí takto urobiť niečo? Myslím, že by sa to mohlo aj častejšie. Myslíš, čo by si odkázala ľuďom? No aby viac pomáhali tej Zemi. A aby neodhadzovali odpadky tam, kde nepatria? Áno. Ďakujem. A čo si myslíš ty? Je to prospešná akcia? A chcela by si ich mať viac? Ďakujem. A pani učiteľka si čo myslí? Môžeme svojou troškou prispieť zlepšeniu životného prostredia. No, že len tak ďalej. Ďakujeme pani učiteľke. Tak, a ty čo si myslíš? Je to dobré? A akým spôsobom ty pomáhaš? Alebo akým spôsobom budeš dnes pomáhať? Ďakujem. No, je dobré, že sú takéto akcie, pretože pre našu planetu je to výhodné, lebo ľudia nevážia prírodu, ktorá je okolo nás a potrebuje nás naša Zem, aby sme sa o ňu starali. Áno, ďakujem. O takejto akcii si myslím, že je to dobrá vec, aby sa naučili aj tie mladšie deti, že to má dobrý poriadok. Áno, ďakujem.